Nazdar Krois a vítam vás pri ďalšom random vlogu. Nachádzame sa v zoo v Zlíne. To je vtipné zoo. A na to, že som si rýchlo takýto vlogik, lebo neviem, kto tu je, lebo tu je veľa ľudí a neviem, či tu objaví, aby si myslíte, že tu natáčam pikoviny. Nachádzame pri kom? Teraz nachádzame pri čom, MT? Dneska je tu so mnou MT. Pozdravil. A sú tu nejaké zvierence. Ešte hen tam je niečo. Niečo vtipné. A videli sme zatiaľ... čo to bolo? Oného, mravčiara. Ale nechoda, áno, tí sú vtipní strašne. Keby ste ho videli, tak by ste sa na mňa zasmiali. No. Dobre, takže ti idú preč, takže môžem sa rozprávať a toho. Ako inak som si všimol nové sluchatka, som si kupoval. Topkové sú, som rád za ne. Smegone. Jak teplý. To je jedno. A ideme pobehať, bolo mi povedané, že to trvá deň, deň by si to dokázali behať, celý život by si to prešli, ale ja viem, že Ryan je veľmi skúsený a už to tu má nabehané, takže už vie, ako sa chodia, že je to rýchle a dá sa to všetko stihnúť. A ešte myslím, že strašne dlho som ho nastratil, myslím, strašne dlho išli, ešte predtým sme boli v takej škole, dvoch premyslovkách, jednej starej a potom novej. A tam nám ukázali, prosím, oni mi prišli do miestnosti, odfotili nás, že dobre, môžete ísť preč. Iba nejaké fotky chceli na to, aby ste mohli mať nejaký prístroj, ktorý vyrába kelimky, aby ste vedeli. Bol veľmi pekný, aj mal odfotený. Ježiš, ten bol dobrý, no. A ďalej sme išli potom tých dvoch školách sme boli, tá druhá bola krajšia, takú telocvičňu a bazén mali v tej škole. To keď sme my chceli nejaký bazén alebo telocvičňu, takú obrovskú, tak by sme sa nedoplatili, povedz tým ty. Presne. No a tak to boli myšli sem, to natrvalo no hodinu sme si sem myšli. My dvakrát zastávali, potom sme mali mapu, potom sa pýtali, potom volali, potom písali SMS-ky, čo som si všímal, také úplne sprostosti, ty kokos. Idú sem asi už druhýkrát a nevedia, kde to je. No nie je to náhodou padnuté. Nevadí, no. Tak a to sú tu 4 učitelia. A to ešte jeden riaditeľ a zastupkyňa. A dve učiteľky. Nevedia, kde to je a už tu boli. Ale tu ešte medzi druhačkami, hej, s farmakologom. Slovo. A tie... je to strašne teplý kokos. Fuj. A tie tu už boli minulý rok, takže to vedia, aké toto je. Ale že to nebavilo. A to bolo dobrá v tých školách, to je jasné, že to, koho to baví v škole? No to vysvetľoval proste, to je blbosť. Ale tam musíme ešte ty. A musím opraviť ešte známky, to je dosť dôležité, niektoré. Dobre, tak to miecko raz som si našiel. Asi môžem ukončiť tento vlogik. Aj ty poď sa rozlučiť. Koho? To je Vikuňa? Toto je Vikuňa. Čo je za slovo? Češi dávajú takým, tak chudáčky zviera takým mena dávajú. O môj bože. No, MT poď sem. Zakývaj do kamery, ale zľúca. To bolo lúčenie ale MT, a teraz lúčenie ale Krois. Nazdar, čagos.